Leto treba využiť naplno. Deti vyhľadávajú každú možnosť na zábavu a hry. Tie, ktorým učaroval futbal, sa prihlásili do letného futbalového kempu pod lavičkou FK Poprad. Turnusy sú dva. Ten prvý už má viac ako 40 detí za sebou. Futbalový kemp v Poprade odštartoval v úvode týždňa a tréneri sa v piatok rozlúčili s prvou skupinou detí. Tento kemp je podobný, ako sme mali minulý rok. Mali tu jeden výlet, splav Dunajca, čo sa im páčilo. Našťastie sa nám nikto neutopil, takže to držíme tradíciu, nula utopených. Potom sme mali prehliadku NTCčka, kde sa mohli vyblbnúť na hlavnom ihrisku, kde sa ani naši futbalisti nedostanú, deti mali tú možnosť. Včera sme boli v akvaparku, tiež bez újmy, vyjašení do sitosti, skúsili sme si tobogány, šmíkačky, na lodi striekali, takže tam bolo kopec randy. A okrem toho sme boli vlastne tu v našom areáli, vo Veľkej, na ihrisku, na Umelej. Navštívili sme aj základnú školu, keď bolo zle počasie, kde sme sa im venovali vlastne po futbalovej stránke, také všestranné, lebo tu máme deti od 6 rokov do 12, futbalisti, nefutbalisti, takže to bolo pestré. Bohatý program bol prispôsobený naozaj každému. Tí šikovnejší už sú v hľadáčiku mládežnických trénerov FK Poprad. Podarilo sa nám tu dvoch objaviť, takých jeden hrá za Famku, čo je šikovný, uvidíme, či sa dopracuje k nám. Jedného sme objavili šikovného, čo je z Vikartoviec tu, a potom sú tu taký, jak je náš Kubiček malunký, 6-ročný, a ja verím, že oni sa tu ešte v popradskom týme ukážu. Deťom sa venovali všetci dostupní kvalifikovaní tréneri mládežnických družstiev, ktorí tréningový proces obohatili o rôzne súťaže a atrakcie. Snažili sme sa zapojiť všetkých, čo majú voľno a čo chceli, čo sa stretlo s ústretovosťou od chlapov, takže to som rád, lebo chalani si mohli zažiť rôzne štýly trénerov, každý sme inačí, každý sa inačí usmieva, takže po tejto stránke super. Futbal, nefutbal, v lete je najdôležitejšia zábava a dobrá partia. Tento kemp ponúkol malým futbalistom kopec zážitkov. Som rád, že som tu mohol byť, lebo veľa som sa tu naučil. Máme tu aj výborných trénerov. A za všetko im ďakujem. Ja hrávam futbal, chodím na tréningy, aj pán tréner si ma vybral do výberovky, tak chcel som sa zlepšiť. Tréningy boli super, aj výlety boli perfektné. Našiel som si kamarátov aj tu, takže aj tu mám kamarátov. Môj brat mi dal takú nádej, že som s ním začala hrať futbal. Začalo ma to baviť a aspoň som sa dala do nejakého pohybu. Práve Simonka je novou nádejou pre ženský futbal v Poprade. Poctivo trénuje a medzi chalanmi bola na kempe jediným dievčaťom. Chalani niekedy robili zlé, niekedy neposlúchali, ale sú OK celkom. Prvý turnus vyvrcholil záverečným turnajom aj za účasti hráčov A mužstva FK Poprad. Dáme nejaké podpiskarty, autogramiáda, verím zase, že chlapi snad neodpadnú, lebo minulý rok sa podpisovali kopačky, trenky, všetko možné, takže bude ešte na záver sranda. Druhá skupina si užije futbalový týždeň od 7. augusta s podobným programom. Organizátori očakávajú približne 35 detí a stále sú nejaké miesta voľné.